Šupky dubky do postielky, vitajte na podcaste Rozprávky od Lucinky. Skočte do postielok, zamochlejte sa do mäkkej deky a nastražte zvedavé ušká. Dobrodružstvá kryžiaka Ferka, Pavúčie tajomstvá sveta, časť 4. Ázia. Noc bola tichá, ale vzduch šepkal. Niečo sa blížilo. Niečo zvláštne. Z čerešňových hlupienkov sa vznášala vôňa tak jemná, že by ju človek mohol takmer prehliadnúť. Ale Ferko, náš starý známy malý pavúčik, ju cítil v každej nôžke. A Lukáš, jeho najkamarát, hneď vedel, že sa niečo mení a niečo začína. Pred nimi sa vo vzduchu zaleskla brána. Nie z kameňa, ani zo skla. Bola tkaná z lesklých nitiek a ligotala sa ako mesačný sen. Brána do Ázie. Ferko si nasadil svoju malú pilotnú čiapku a veselo zašvitoril. Lukáš, si pripravený? Táto cesta bude iná, staršia, tajomnejšia. Lukáš sa usmiel. Ideme spoznať pavúčie tajomstvá Ázie, povedal potichu, ako keby sa bál, že ich tajomstvo niekto začuje. Pavúčoplán, ich čarovné lietajúce vozidlo, vyzeralo ako obrovská sieť upletená z čerešňových hlupienkov a striebristých nitiek. Ticho sa nadnieslo nad krajinu, ktorá ešte spala. Pod nimi sa rozprestierala zem s horami ako zložené pery draka, so stepami, kde vietor spieva, a s chrámami, ktoré šepkajú príbehy staré tisíce rokov. Počuješ to, Ferko? Spýtal sa Lukáš. Počujem. Ázia dýcha a my letíme priamo do jej srdca. Svet pod nimi bol čoraz tichší, ale ich srdcia búšili ako zvon a stále si kládli otázky. Čo ich tam čaká? Akých pavúčich sprievodcov stretnú? Aké skúšky ich čakajú? A aké zázraky uvidia? Odpovede sa ešte ukrývali v tieňoch, ale jedno bolo isté. Dobrodružstvo sa práve začína. Pavúčoplán sa jemne vznášal nad krajinou, ktorá vyzerala ako obrovský zelený koberec. Nekonečná step sa vlnila ako hladina mora a v diaľke sa črtali pahorky a obrysy jurt. Okrúhlych domov s dymiacimi strechami. Vzduch tu bol suchý, ale svieži a z každého kúsku krajiny sálalo ticho, ktoré niečo skrývalo. Kde sme? Zašepkal Lukáš, keď pavúčoplán pomaly pristal. Ferko sa zahľadil do diaľky, zamrmlal a pozrel sa do mapy, ktorú obracal raz hore, raz dole. Tu sa vzduch hýbe inak. Ešte raz zaostril na mapu, ako keby sa potreboval uistiť. Myslím, že sme v Mongolsku. Odrazu sa v diaľke zdvihol oblak prachu. Nie búrka, nie vietor, niečo bežalo, ale fakt rýchlo. A keď kúdol prachu ustál, stál pred nimi nezvyčajný pavúk na koni. Mal na sebe malý kožušinový kabátik, oči mal mierne prižmúrené, ako keby stále niečo plánoval, a na chrbte mu viali prúžky látky, ktoré pripomínali staré bojové vlajky. Volám sa Orgoj, predstavil sa a zložil si zo zadočka malý klobúčik. Som stepný pavúk a strážca veternej pavučiny. Ferko s Lukášom sa uklonili a povedali. My sme cestovatelia. Hľadáme tajomstvá pavúčich národov. Možno nám vieš pomôcť? Orgoj sa zamyslel, potiahol sa za fúzik a prikývol. Možno áno, ale tu v stepi nie je nič zadarmo. Ak chcete chytiť vietor, musíte vedieť, ako ho skrotiť.
A tak sa vydali spolu na cestu cez stepy. Na malom pavúčom vozíku, ťahanom stepným vetrom. Orgo im ukazoval, ako pavúky v Mongolsku tkajú pavučiny, ktoré dokážu zachytiť vietor a hudbu. Jedna pavučina vraj raz zachytila aj pieseň dávneho bojovníka a odvtedy vanie vo vetre a keď doň zafúka správny vietor, počuješ tam šepot bojovníka, ako sa preháňa na veternom tátošovi cez stepy Mongolska. Chcete počuť túto pieseň vetra? Spýtal sa Orgoj s tajomným úsmevom. Ferko s Lukášom prikývli a vtedy sa to stalo. Vietor zafúkal práve tak, ako mal. Pavučina sa zachvela a z jej nitiek zaznela hlboká stará melódia, ako spev stepy, ako pamäť krajiny. Obaja s úžasom počúvali a melódia bola tak opojná, že ich na minútu zaniesla do starých dávnych čias. Orgoj sa len usmial a povedal: Som rád, že som vám ukázal, ako spieva step a vy ste sa naučili vetru načúvať a hlavne vetra počúvať v jeho dávnych historkách. Daroval im v malej fľaštičke zachytenú malú pavučinku vetra a odprevadil ich k pavúčoplánu. A čo vy, milé detičky? Počuli ste už niekedy vietor spievať? Že nie? Tak zavrite oči. Akú pesničku by vám tento vietor pošepkal? Keď sa pavúčoplán nad Mongolskom zľahka nadvihol a zasiahol ho prvý teplý prúd vzduchu, bolo jasné, že sa opäť niečo zmení. Vo vzduchu sa miešala vôňa šafránu, kary, rúžovej vody a koreňa, ktoré štiklilo v nose ako malý tanečník. Pod nimi sa rozprestierala krajina ako z čarovného obrázku. Zlaté chrámy žiarili ako slnko, palmy sa vlnili vo vetre a rieky sa leskli ako hodva. A v diaľke sa trblietal slávny Taj Mahal, biely ako cukor a krásny ako sen. To musí byť India, zvolal Lukáš a očká sa mu rozžiarili. Ferko prikývol. Pozri, tam niekto je. Spod veľkého lotosového listu vyšiel pestrofarebný pavúčik. Na brúšku mal vzory ako kvety a kolieska, ktoré sa točili ako malé slniečka. Namasté, povedal láskavo a uklonil sa. Volám sa Tika. Som pavúk, ktorý tancuje a tká zároveň. Tancuješ a tkáš? Čudoval sa Luka. Áno, usmial sa Tika. V Indii máme veľa sviatkov a ja na ne tkám špeciálne pavučiny. Také, ktoré sa hýbu, keď zaznie hudba. Voláme ich tanečné pavučiny. Každá jedna je iná, ako pesnička alebo rozprávka. Tak to chceme vidieť, zvolal Ferko a vyskočil radosťou do vzduchu. Tika ich zaviedol do starého chrámu. Bol tichý, voňal po kvetoch a koreni a steny boli pomaľované pavučinami z minulosti, na ktorých boli kvety, na iných slony a na jednej dokonca tancovala princezná s pavúčikom. Uprostred chrámu bola veľká pavučina. Jemná ako pierko, ligotavá ako dúha. Mala tvar lotosu. To je veľký indický kvet, ktorý vyrastá z vody. Tika si sadol do stredu pavučiny, zavrel oči a začal tkať. V tom sa ozvali drobné zvončeky. Cing, cing. Pavučina sa začala hýbať. Nitky sa krútili, tancovali a celý chrám sa rozžiaril, ako keby sa v ňom roztočili svetielka. Tika sa pohyboval, ako keby bol sám hudba. Vidíte? Usmial sa. Toto je náš tanec života. Všetko, čo robíme, je ako tkanie pavučiny. Každá niť niekam vedie. Každý pohyb niečo znamená. Lukáš a Ferko len ticho pozerali.
Bolo to krásne a čarovné a ich malé srdiečka sa rozžiarili. Chcete si to vyskúšať? Usmiel sa Tika a natiahol k ním 2 ligotavé nite. My? Ale my predsa netkáme, zvolal Ferko. Každý vie tkať, povedal múdro Tika. Stačí tkať zo srdca. Lukáš opatrne uchopil jednu z nití, Ferko druhú. Tika im ukázal jednoduchý pohyb, ako keď kreslíš oblúčik vetrom. A zrazu to šlo. Ich vlastné pavučinky sa začali vznášať medzi lúčmi svetla. Jedna mala tvar slona, druhá vyzerala ako rozosmiatý mesiačik. Tika tkal s nimi a ich pavučiny sa spojili do jednej veľkej, tancujúcej siete. To bolo ako kúzlo, povedal Lukáš, keď skončili. Tika sa usmiel. A kúzlo ešte nekončí. Zo svojej mandalovej kapsičky vyťahol 2 malé veci. Ligotavé náramky spletené z pavučinových nití. Tieto náramky vás ochránia, keď pôjdete ďalej. Sú utkané z indickej radosti, rytmu a odvahy. A keď sa ocitnete v tichu, len si spomente, ako tancuje pavučina. Ferko a Lukáš si náramky navliekli a cítili, aké sú ľahké ako pierko. A cítili, že nosia v sebe silu celého chrámu. Tika sa rozlúčil, zhlboka sa im uklonil a zašepkal. Namasté, cestovatelia. Vaša ďalšia zastávka vás čaká vysoko v horách. Nepál, tam, kde sa pavučiny tkajú v tichu meditácie. Lukáš a Ferko sa pozreli na seba. Tika luskol nožičkou a ich pavúčoplán sa roztočil ako kolotoč z hodvábnych nitiek. Vietor sa zdvihol a niesol ich vyššie, k zasneženým vrcholom do ďalšej časti sveta. Skús si predstaviť, že tancuješ ako pavučina, ktorá sa vlní vo vetre. Je tvoj tanec rýchly ako vietor? Alebo pomaly ako pokojná rieka? Nakresli si svoju vlastnú tancujúcu pavučinu. Môže mať tvar kvetu, slona, hudobného nástroja alebo čohokoľvek, čo sa hýbe, kde znie hudba. Pavúčoplán sa vznášal nad oblakmi, ktoré vyzerali ako cukrová vata, až kým sa pod nimi neobjavili mohutné vrcholy Himaláji. Pod nimi sa rozprestieral Nepál, krajina ticha, modlitieb a večného snehu. Pozri, tam dole sú Himaláje, zvolal Ferko a nos si pritáčil na sieťové okienko pavúčoplánu. Lukáš sa zamračil. A tam, pozri, niečo biele sa tam hýbe. To určite bude Yeti, snežný muž, čo tu žije vysoko v horách a vrajže sa ukáže len tým, ktorí majú dobré srdce. Ferko vypleštil oči. Naozaj? Alebo si možno ide dať iba zmrzlinu? A kým sa stihli spamätať, sa pod nimi začal objavovať zvláštny chrám s viacerými strechami, ktoré sa dvíhali ako schody do neba. Každé poschodie bolo farebné a špicaté. Wow, to je nádhera, kochal sa Lukáš. Vyzerá to ako torta otočená hore nohami. Podľa tejto obrázkovej knihy, ktorú mám so sebou, by to mala byť pagoda. Starodávny chrám, kam ľudia chodia, keď chcú byť chvíľu v tichu a spojiť sa so svojím vnútorným ja. Pred chrámom už čakal pavúk s jemným úsmevom a očami, ktoré vyzerali, ako by poznali každú hviezdu. Bol celý zahalený do žltého rúcha, ktorému jemne vialo okolo nôh ako slnečné lúče. Volám sa Lamo, povedal jemne. Ferko zažmurkal. A ty si pavúči Budha?
Lamo sa jemne usmial a povedal: Som len tkáč ticha. Chcete sa to naučiť tiež? Všetci si sadli do kruhu pod strom s ružovými kvetmi, ktoré ticho padali ako snehové vločky. Zatvorte oči. Dýchajte ako hora. Pomaly a hlboko, zašepkalo Lamo. Ferko sa najprv ošíval, no potom cítil, ako mu vietor hladká líca. Lukáš cítil, ako mu ramená oťaželi a myšlienky odplávali ako listy. Každý z nás má v sebe pavučinu. Niekedy je napnutá, inokedy sa trasie. Ale keď sa stíšime, počujeme, ako v nej hrá melódia srdca. Dlho tam len tak sedeli medzi kvetmi, tichom a Himalájami. Aj vtáky utíchli a možno niekde za kopcom sedel aj Yeti a robil to isté. Keď otvorili oči, Lamo im podal malý zamatový vak. V ňom bola niť pokoja, tenká ako vlas, trblietavá ako ranná rosa. Táto niť vás spojí s tichom, ktoré ste práve našli. Keď ju podržíte v dlaniach a zavriete oči, ticho sa k vám vráti, aj v tom najväčšom hluku sveta. Ferko a Lukáš sa uklonili. Cítili, že sa niečo zmenilo. Nie navonok, ale vo vnútri. Keď sa vracali do pavúčoplánu, Ferko sa obzrel a v diaľke uvidel siluetu Yetiho, ako im máva. Myslíš, že aj on medituje? Spýtal sa potichu. Možno, ale mám pocit, že to bol on, kto nás sem priviedol. Usmiel sa Lukáš. Pavúčoplán sa pomaly zdvíhal nad tiché hory, v diaľke už svietili červené strechy čínskych dediniek a čakalo na nich nové dobrodružstvo. A teraz jedna krátka úloha pre vás, deti. Viete byť potichu? Ak áno, aké zvuky počujete, ktoré nikto iný nepočuje? Čo ste naposledy počuli, keď ste boli potichu? Pavúčoplán sa ako obláčik vznášal ponad zelené čajové polia a rieky, čo sa vlnili ako stohy z nebeského hodvábu. V diaľke medzi bambusami sa objavil starobilý chrám. Tichý, múdry, s mramorovým schodiskom a strechami, ktoré dýchali stáročia. Keď Ferko zoskočil, niečo ho poštiklilo v nose. Cítiš tú vôňu? Jasmín, krásna omamná vôňa, ale tiež i niečo iného visí vo vzduchu, ako keby popol z dračieho dychu. Zamyslel sa Lukáš. Keď stúpali po schodoch, chrám zrazu zavrzgal, ako keby sa v ňom niečo zobudilo. Ozvalo sa dunenie. Z vnútorného dvora vytriskol vír vetra. Pootvorili sa dvere a z tmy vystúpil drakopavúk. Bol obrovský, no pohyboval sa s eleganciou tieňa. Jeho telo bolo pokryté červeno-zlatými šupinami, oči mu svietili ako 2 čínske lampióny a z chrbta mu vyrastali jemné blanité krídla. Každý jeho krok zanechal vo vzduchu iskry. Volám sa Šao Šao, čo znamená tichý plameň, povedal hlbokým hlasom, v ktorom sa miešal vietor, para i ticho pergamenov. Pergamen, milé deti, je veľmi starý papier, na ktorý ľudia kedysi písali dôležité príbehy a tajomstvá ešte skôr, než mali knihy. A vy ste tí, čo prichádzajú za poznaním? Áno, prikývol Ferko.
ale nevieme, čo hľadáme. To je dobrý začiatok, odvetil Šao Šao a jeho dlhý fús zaleskol svetla. Zrazu sa zem zatriasla. Z puklín z podlahy začali vystupovať žiarivé vlákna. Pavučina, ktorá rástla ako svetelná mapa, ukazovala krajinu, rieky, ľudí a jedno veľké čierne miesto. Miesto, ktoré bolo celé vymazané. Tu niekto vymazal pamäť údolia, zamrmal drakopavúk. Ak ju neobnovíme, zabudnú aj posledné bambusy, kam patria. Ferko bez váhania sa rozbehol pavučine, no keď sa jej dotkol, prudko ho odhodila späť. Dopadol na zem a chvíľu lápal po dychu. Len ten, kto sa nebojí pozrieť do vlastného vnútra, môže stúpiť, povedal Šao Šao. A jeho pohľad sa obrátil na Lukáša. Lukáš zavrel oči, dýchal a zrazu videl seba. So smiechom, aj s plačom. Videl, ako raz sklamal kamoša. Ako potom pomohol mame. Ako niečo pokazil, ale neskôr opravil. Všetko tam bolo. Jeho vlastné svetlo, ale aj jeho tieň. V tej chvíli sa pavučina rozžiarila. Svetlo sa vlialo do údalia ako zlatý dáž. Z temného kúta chrámu sa ozval detský plač. Ferko sa rozbehol a našiel tam malé pavúčatko, zabudnuté, samé, celé pokryté prachom. Zobral ho do náručia a odniesol späť k Šao Šaovi. Pomohli ste údoliu, spomenúci, kto je, a zachránili ste jeho najmenšiu spomienku, povedal pavúči drak. Z jeho tela sa odlepila jemná niť. Zlaté vlákno pamäti, ktoré v sebe nieslo vôňu jasmínu, silu draka a ticho chrámu. Toto si vezmite. Kdekoľvek ho zavesíte, pamäť sa vráti. Aj tam, kde sa zdalo, že je už navždy preč. Ferko ho vzal a uviazal Lukášovi aj sebe okolo zápestia ako druhý náramok. Šao Šao ich pozoroval, potom roztiahol krídla a povedal: A teraz choďte, príbeh pokračuje. Ja viem, moji milí poslucháči, spomienky môžu niekedy aj bolieť, ale môžu aj liečiť. Na čo by ste nikdy nechceli zabudnúť? A prečo? Podielte sa o to s tými, ktorých najviac ľúbite. Ferko a Lukáš sa vznášali v pavúčopláne nad oceánom, kde sa slnko opieralo o vlny ako maliar o svoje plátno. Pod nimi sa rozprestierali stovky ostrovov, niektoré veľké ako hora, iné malé ako lístok vo vode. Ich mená zneli ako pesničky. Bali, Java, Borneo. Toto je krajina, kde sa more rozpráva s pevninou, zašepkal Ferko. Zakotvili pri brehu ostrova, kde kokosové palmy tancovali vo vetre a z diaľky sa ozývalo zvláštne cinkanie. Nie zvončeky, nie hrkálky, ale hudba, ktorá ako keby kráčala po špičkách. Z hustej zelene vyšiel pavúk, jeho nohy sa ohýbali ako bambus vo vetre a telíčko mal celé potiahnuté farebnými vzorami, ako keby ho pomaľoval batikový majster. Volám sa Gamelang, predstavil sa a uklonil sa. A toto je Indonézia, krajina ticha, smiechu a netkaných pavučín. A už zase pavučina, ktorá sa nedá utkať? Čudoval sa Lukáš. No jednoducho, v Indonézii sa pavučina nerobí len z vlákna. Robí sa z melódie, vône a úsmevu. A aj z tieňa, ktorý sa ti večer smeje pod nohami. Gamelang ich vzal na cestu.
prechádzali cez mosty s koreňou stromov, popri farebných lampiónoch, kde deti hrali divadlo pre mesiac, maľovali látku a každý obrázok bol ako pieseň. Na konci ich zaviedol do pralesnej chatrče, kde visela neviditeľná pavučina. Až keď Ferko zacinkal na jeden z mosacných kotlíkov, zľahka sa zjavila celá utkaná z hudby. Toto bola jeho pavučina. Niekedy netreba nič robiť, len byť. A aj to je umenie, usmial sa Gimli. Všetci potom spolu sedeli na brehu ostrova, kde palmy spievali, opice hádzali kokosové orechy a vietor voňal po klinčekoch. Gimli, ich batikový pavúči sprievodca, práve dohral posledný tón na svojom bronzovom gongu a celá džungla stíchla. Bolo to ako pieseň, ktorú človek nikdy nezabudne, povedal Lukáš. Ale každá pieseň raz dohrá, usmial sa Gimli a ukázal na oblohu. Váš ďalší tón hrá mesiac a ten vás volá do krajiny, kde ticho má meč a vietor nosí masku. Nad ich hlavami sa zrazu objavila obrovská hodvábna pavučina, ktorá sa trblietala ako mesačný lúč. Bola spletená s lupínkou čerešní, čo k ním privial severný vietor. Každý lupienok mal na sebe symbol. Nie slovo, nie obrázok, ale pocit. Krajina pod nimi bola iná než všetko, čo poznali doteraz. Nebola to divočina, ani džungla, ani dokonca hlučné miesto. Bola to presnosť, vtelená do prírody a ticha. Každý list, každá vetvička, každý kamienok na cestičke bol tam, kde mal byť. Ako keď maliar s dokonalou trpezlivosťou dokončuje obraz. Čerešňové kvety nekvitli len cez deň, ale ako keby tajomne žiarili aj v noci, rozsviecujúc záhrady, ktoré boli upravené ako najjemnejšie básne z kamienkov a machu. Všetko dýchalo pokojom, ktorý ti nedovolil myslieť na nič iné, ako na prítomný okamih. Keď Ferko a Lukáš vystúpili z pavúčho plánu, na nich už čakalo ticho. Všetko okolo, ako keby stichlo. Len vietor mal jemný šepot medzi bambusmi. A potom z tieňa vyskočil on. Pavúk, ktorý sa neukázal, ale splynul so svetlom okolo. Jeho telo bolo čierne, hladké a bez akejkoľvek kresby či škvrny, ako keby bol tíňom samým. Jeho oči však žiarili zvláštnou múdrosťou, ako keby čítali v tvojich najskrytejších myšlienkach. Volám sa Yamamoto, povedal hlasom, ktorý bol tichý, ale nesmierne silný. Prišiel som sem, aby som vás naučil byť tichší ako svoje myšlienky a rýchlejší ako tvoje pochybnosti. Lukáš sa mu pozrel do očí s rešpektom, cítiac vážnosť okamžiku. Ferko, malý kryžiak pavúk, si sadol na kamienok a začal pozorovať Yamamota, ktorý neurobil vôbec nič, len pomaly a pokojne dýchal. Ale v tom dýchaní bola sila. Nasledujúce dni boli zvláštne. Žiadne zbytočné slová, žiadne zbytočné gestá, len prísna disciplína a učenie sa v prítomnosti. Trénovali rovnováhu na úzkých bambusových mostíkoch, každý krok mohol byť posledný, ak by stratili sústredenie. Skákali medzi čajovými miskami, rozmiestnenými na zemi. Učili sa, ako zostať ticho a pritom byť neviditeľný. Jednou z najzaujímavejších úloh bolo hádzať drobné kamienky do jazera tak, aby vzniklo presne 7 kruhov. Číslo šťastia, ktoré znamená dokonalú harmóniu medzi duchom a telom. A potom prišiel čas na katany. Tie elegantné ostré čepele,
ktoré v sebe nesú viac než len bojovú silu. Yamamoto im ukázal, ako sa drží katana. Nie ako zbraň, ale ako nástroj na písanie do vzduchu. Pohyby neboli náhle, ale plynulé. Oblúk odvahy, čiara pokoja, bodka sústredenia. Každý rest bol ako báseň. Každý pohyb vyžadoval prítomnosť celého tela aj ducha. Jedného večera, keď na záhradu padal dážď z jemných čeresňových lupienkov, Yamamoto vzal Ferka a Lukáša k vodopádu. Tam stála ninja väža, jednoduchá drevená stavba, z ktorej sa niesli ozveny starých príbehov. Príbehov tých, čo ovládli ticho a pohyb zároveň. Každý ninja má 2 zbrane, vyslovil Yamamoto. Ticho a rozhodnosť. A ak ich budeš nosiť správne, nebudeš potrebovať nič viac. Ferko sa na ňo pozrel s veľkými očami. Bol to síce malý kryžiak, no v tú chvíľu cítil, ako v jeho srdci rastie samuraj. Nie preto, že by mal silu alebo veľkosť, ale preto, že v jeho vnútri sa zapálil plameň pokoja a odvahy. A posledná úloha pre vás, deti. Nakreslite si svoju vlastnú ninja masku. Nie desivú, ale takú, ktorá ťa robí neviditeľným, keď chceš byť sám, a neporaziteľným, keď si šťastný. A tam, kde posledné lúče slnka hladili zenové záhrady a ticho sa rozlievalo ako hodvábna pavučina, Yamamoto im prikývol s úctou. Teraz, keď poznáte cestu ticha a odvahy, je čas vyraziť ďalej. Na juh, k zemi, kde sa oceán stretáva s nekonečným horizontom a kde nové dobrodružstvá čakajú na každú pavučinku. Austrália vás volá. Krajina divokých príbehov, pestrofarebných tvorov a tajomstiev skrytých v červených skalách. Pripravte sa, Ferko a Lukáš, lebo tam sa začína ďalší veľký príbeh. Ak vám táto rozprávka uľahodila ako teplé kakao, budem vďačná za srdiečko, komentár či zdieľanie. Aj vďaka vám môžu rozprávky zaletieť tam, kde práve chýba ticho, úsmev alebo objatie. Sledujte podcast a ak túžite po ďalšej štipke kúzla, nájdete ma na Spotify, Apple Podcaste, YouTube alebo Instagrame pod názvom Rozprávky od Lucinky.